26. bol na prvom mieste Turnus zo stajne KR Paul Schweitzer, z Rakúska tréner Stefan Bigus, takže Stefan Bigus už dve klasické víťazstvá vo veľkej jarnej cene. Paul Schweitzer je aj majiteľom Carpacini, ktorá dominovala minulý týždeň v jarnej cene Kobíl. V 97. vyhral Čas z poľnohospodárskeho družstva Senica od inžiniera Pavla Kalaša, no a v lani dominoval český kôň roka Blue Ridge Dancer z FCC Volprecht Brno z Českej republiky, zverenec trénera Františka Holčáka. Pretty Prince, absolútny favorit, ale ako si sa mu nechce do boxov. Pretty Prince mal pevný kurz 1,7 k 1, už aj Ferenc Šimon zaviedol svojho koňa Pretty Prince do boxu. Len pripomínam, že veľká jarná cena je prvou z klasickej trojkoruny, kam ešte patrí aj svalové derby a St. Leger. Zatiaľ sa na Slovensku nikomu nepodarilo vyhrať trojkorunu. A venujme sa dostihom. Aperitív vyrazil dopredu ako blesk, vedený Dušanom Balážikom. Na druhom mieste Dniestr. Aperitív a Dniestr. Dotácia týchto dostihov je 550 000 korún. Na treťom mieste Don Vince. Stále sa nám na čele nič nemení. Aperitív, Dniestr a Don Vince. Aperitív, Dniestr a Don Vince. Také je poradie na čele. Aperitív udal tvrdé tempo. Dekent sa tam drží. Na tretej pozícii je potom Don Vince, ale štartové pole je stále pohromade. Štartové pole 10 koní sa drží pohromade. Tempo stále udáva Aperitív. Sedle s Dušanom Balážikom. Aperitív od začiatku týchto dostihov na prvej pozícii. Polovica dostihov na Aperitíva sa dotiahol Don Vince. Don Vince a Aperitív, hlava pri hrave a už sa derie dopredu aj Pretty Prince. Pretty Prince tam z vonkajšej strany v tom žltom drese Ferenca Šimona. Pretty Prince už je na tretej pozícii. Na prvej pozícii momentálne bol Don Vince, ale už je Pretty Prince hlavný favorit na prvej pozícii. Kone biehajú do cieľovej rovinky. Pretty Prince na prvej pozícii, víťaz rakúskej klasiky, rakúskej období veľkej jarnej ceny žrebcov. Stále dopredu však ide aj Aperitív a Waikiki. Takže kto to bude? Zatiaľ Pretty Prince na druhej pozícii so sedmičkou. Nakoniec Autokrat a na treťom mieste Don Vince, takže Pretty Prince nakoniec potvrdil rolu najväčšieho favorita, ale mal to nesmierne ťažké, pretože ten dobeh bol veľmi tesný. Pretty Prince získal teda stredoeurópske double po víťazstve 1. mája v Trial Stakes vo Freudenau, za ktoré zarobil 403 000 korún v prepočte. Tak teraz vyhral veľkú jarnú cenu v Bratislave a pre majiteľa pána Bočku vybehal 275 000 korún. Pozeráme sa zo záznamu na štart hlavných dostihov veľkej jarnej ceny, ale toto už je záver. Tam udával tempo dlho Aperitív, ale potom v záverečnej cieľovej rovinke, alebo tesne pred ňou, sa dopredu predral Pretty Prince sedle s Ferencom Šimonom, ale musel tvrdo odolávať v závere predovšetkým Autokratovi, ktorého sa najviac bál Béla Bočka. A na treťom mieste nakoniec skončil Don Vince, ktorý sa dlho držal na čele, nakoniec skončil tretí vo veľkej jarnej cene. Detailný pohľad na víťaza Pretty Princa, maďarského koňa v sedle s Ferencom Šimonom. Na druhom mieste teda Autokrat s Anthony Gartom a na treťom mieste Don Vince s Ervinom Dubravkom. Ervin Dubravka teda po minulotýždňovom víťazstve v sedle Carpacini v jarnej cene Kobíl teraz opäť na stupni víťazov na tretej pozícii s Don Vincom. Kone sa vracajú pred hlavnú tribúnu, tam sme opäť videli Pretty Princa, ktorý potvrdil rolu favorita. Jeho pohyblivý kurz bol 10/10, takže žiadna výhra. Pretty Prince a Ferenc Šimon, ďalšia radosť v stajni Béla Bočku v Komárove.
Myslím si, že sme videli nádherné dostihy, naozajstné vyvrcholenie 6. dostihového dňa v Bratislavskom Starom háji vo veľkej cene Polnobanky, vo veľkej jarnej cene pre trojročné kobily a žrebce, ale ako som spomínal, na dráhe bežali len žrebce. Očakávaný víťaz Pretty Prince už ide k podkove cieľovej rovinke, aby prevzal stuhu za víťazstvo. Tu je Pretty Prince a Ferenc Šimon. Možno teda povedať, že predpoklady a kurzy sa naplnili do poslednej bodky. Pretty Prince sa stal víťazom